chudáky cyklista vybavoval na moste. To akurát vypel taký ako tvoj. Pozdu, skonč. Lebo to máš ty dneska čistiť. Dobre. Tá loď, čo sa plaví do neznáma. Biliard. Keby si skočil do motora pre tú pálinku a doniesol sem. A pokračujeme? No. Ale Jano je najmladší. A do podberáka ho pekne daj. Lopne. Nemôže, mám tam loptu. Namočím si ruku, aby som ho nepopálil. Dobre? Áno. Tak ho pustím. A to kde? No. Čo dostaneme na štenku? Tu je stanica.